Volám sa Lucia, sme hosťovská rodina s mojím manželom a s našimi dvomi deťmi, 5 a 7 ročnými. Prečo sme sa vôbec rozhodli hosťovať? Prečo nie? Tak veľa sme cestovali predtým, než sme si založili rodinu a potom sme museli sa trošku usadiť a stále nám chýbal taký medzinárodný aspekt, tak sme sa zoznámili s kamoškou, tá nám podala o AFS, tak hneď sme išli do toho a bola to super možnosť, pretože keď prišli prihlášky, tak sme si hneď sme sa zalúbili do Lucy, našej hosťovskej dcéry zo Španielska, ktorá prišla na 10 mesiacov. Bolo to úplne fantastické, všetko prebiehalo úplne super, bola strašne otvorená, veľa sa pýtala, krásne večery sme strávili tým, že my sme sa veľa dozvedeli o jej kultúre, o jej rodine, o jej zvykoch, ona sa veľa pýtala, takže aj my sme tak mohli retrospektívne sa zamyslieť nad našimi rutinami, čo bolo tiež veľmi obohacujúce aj pre nás. Pre deti, nehovoriac, to bola obrovská skúsenosť mať staršiu sestru. Do minúty by sa k nej vrátili, aby ju chceli naspäť. Takže bola to strašne silná skúsenosť aj pre nich. A veľmi, veľmi radi na ňu spomínajú a samozrejme vďaka nej urobili krásny krok dopredu v angličtine. Pretože ona bola mašina na otázky. A prečo teda hosťovať? Tak je to dobrovoľnícka skúsenosť, ktorá prináša hodnoty oveľa silnejšie a hodnotnejšie ako peniaze. Napríklad, už dvakrát sme mohli vystesovať ako hostiteľské mamy. Prvýkrát to bolo do Turecka cez AFS program, cez EVA program, AFS EVA program, kedy sme boli my hosťované tureckými mamami v Turecku a potom oni prišli ku nám, takže my sme si zažili to hosťovanie, že sme boli cudzie v druhej krajine a zažili sme veci, ktoré ako na dovolenke človek nemôže spoznať, vidieť a tú kultúru. A druhá vec, teraz nám AFS umožnilo jazykový pobyt vo Velse, takže učíme sa angličtinu, spoznávame krajinu, spoznávame ľudí v medzinárodnom prostredí a tieto veci, keby nám iba zaplatili za hosťovanie, tak by ma možno nenapadlo takto odcestovať a sama, takže je to zaplatené oveľa viac ako len peniazmi. Takže choďte do toho, neváhajte a my ešte tiež pôjdeme.